Vo štvrtok sa takmer po roku od poklepania základného kameňa slávnostne otvorila cyklotrasa Holíč-Skalica. Celková dĺžka cyklotrasy je 3,2 km a zrealizovaná je prvá etapa, ktorá vedie z Holíča do Kátova po železničnú stanicu a tretia etapa, prvá časť, ktorá vedie od skalických rybníkov k firme Schaeffler. Realizácia druhej etapy sa pre majetkovo-právne vysporiadanie musela posunúť. Keďže táto cyklotrasa spája okrem Holíča a Skalice aj obce Kátov a Vrádište, na slávnostnom otvorení sa stretli predstavitelia všetkých zúčastnených strán. Zároveň tieto mestá a obce sú členmi Združenia miesta obcí Cykloeko, ktoré bolo vedúcim partnerom projektu. Partnerom projektu z Českej republiky je Združenie obcí Obce pro Baťův kanál. Dnes po 6 rokoch sme oficiálne otvorili cyklotrasu, tzv. Čiernu cyklotrasu, ktorá spája zamestnávateľov firmu Eisman Holíč a firmu Schaeffler in Skalici. Pred 6 rokmi bola vyhlásená takáto výzva na tzv. Čierne cyklotrasy, aby ľudia, keď je relatívne normálne počasie, mohli do práce a z práce chodiť na bicykloch. Samozrejme, že sa to nedá po tej vysokofrekventovanej nebezpečnej ceste druhej triedy Holíč-Skalica. Trápi ma, že celý ten proces realizácia 3,5-kilometrového úseku, lebo tam ešte ten 2-kilometrový chýba kvôli majetkoprávnym záležitostiam, ale tá celý ten úsek Holíč-Skalica naopak je sprejaznený, ale hovorím, že trápi ma, že to trvalo tak dlho. Bohužiaľ je to v ochrannej zóne železnic Slovenskej republiky, lebo tam je železničná trať a taktiež aj sú tam vyschnuté už potoky, ktoré spatria do správy vodohospodárskeho podniku. A toto boli tie momenty, kde oni si zadefinovali v projektovej dokumentácie svoje kritéria a tie sme museli naplniť a preto sa to takto celé oďalovalo. Táto cyklostezka alebo cyklotrasa má veľmi veľký význam pre tieto dve mestá a dve obce, ktoré sa do tohto projektu zapojili. Myslím si, že aj kopu ľudí, ktorí pracuje v Skalici, Schaefflery sa môže po tejto cykloceste presúvať za svojím zamestnaním a takisto zase viem, že aj Skaličania robia túto v Holíči v Eismane, takže myslím, že to veľmi pomôže. Som veľmi rada, že tento projekt bol zrealizovaný. Ja som síce, sa dá povedať, už vychytila len tú čerešničku na torte, preto lebo tento projekt sa pripravoval 6 rokov. Celkové náklady na výstavbu cyklotrasy predstavovali 805 482 eur a realizátorom stavby bola firma Svietelský Slovakia, spoločnosť SRO. Myslím si, že tomuto regiónu to veľmi pomôže. Ešte by to chcelo taký maličký bodík od tej Kátovskej stanici, kúsok to posunúť k tým rybníkom, aby to už bolo celé v celku. A vtedy by to bolo bombastické, bolo by to to, čo to má byť. Ale pevne verím, že tým rozvojom tých ďalších cyklochodníkov, ktoré sa teraz realizujú v obci Prietržka a idú smerom na Popudinské Močidlany a ďalej a takýmto im popresmerovávaním tých cyklotras si myslím, že tie cyklotrasy sa budú rozvíjať ďalej a určite to pomôže tak, jak to pomohlo aj rozvoju regiónu, ktorý máme na Morave. A takisto aj na Slovensku bude taký. Cyklisti nejba tí, čo si chodia do zamestnania, ale aj turisti, že zavítajú do našej obce a budú spoznávať krásy našej obce. Cyklotrasa Holíč-Skalica bola realizovaná z operačného programu Interreg VA Slovensko-Česko 2014-2020 a z projektu Rozvoj cezhraničnej siete cyklotras pri Baťovom kanáli a v regióne Záhorie. Že sú nožnice ostré, to nedopadlo jak zámku rád, že? Dostal najväčší. Takže poprosím, šmykneme to. Po slávnostnom prestrihnutí pásky sa všetci prítomní prešli, respektíve bicyklovali po novej cyklotrase. No a novej cyklotrase želáme veľa cyklistov, jazd bez nehody a skoré dokončenie pripravovanej druhej etapy.